pekne vítam, milí ľudí. Tak ste sa tu zhromaždili potešiť si oči, uši, aj pre radosť svojich duší. Poďme spolu. Budeme vám dneska hrať o hojnosti dobrodenia a radosti narodenia. Konkrétne to bude Jozef, Mária, anjel, pastieri, aj králi a impresári. A ako impresário, vám to poviem prosto krátko. Prišlo na svet Jezuliatko. Gloria. Anjel sa nám ukázal, na cestu nám ísť kázal. Poslušní sme hlasu jeho, ľúbezného, anielského. Svetým robiť priek sa nemá, tak sme šli do Betlehema. Jezuliatko hľadáme, u teba sa úfame, či nám azda nepovieš, kde ho hľadať. A kto vieš? K nám zostúpil náš spasiteľ, človečenstva vykúpil. Dávno svetu prisľúbený, narodil sa vytúžený. To, čo Adam hriechom stratil, príchod jeho nám navrátil. V ňom má spásu duša naša, on premôže satanáša. Ó Mária, Panna čistá, ukáž nám ty Pána Krista. To betlehemské jezuliatko, to nevinné pacholiatko. Hľa, pastieri, pozrite sa, koho dali nám nebesá. A to jeho narodenie je pre vaše vykúpenie. Narodil sa Kristus, Pán veselé sám, z rúže kvietov skrytov nám, radujme.
rodina, všetká radosť začína. Poďte aj vy k Betlehemu, k Jezuliatku, k premilému. Ach, ty môj milý pán Božko, aké ty máš chudobné lôžko. Ležíš si tu v jasličkách, v roztrhaných plienočkách. Neboj sa, matička milá, o synka, ktorého si povila. Neopustí ho Boh milý, nadovšetko spravodlivý. Je to jeho Boží syn, ktorý ľudstvo zbaví vín. Zohrej, Jozef, zbytok kaše. Nech sa naje, dieťa naše. Daj pozor na kašičku, nepripáľ ju hrnčíčku. Potom by mu nechutila. Čím by som ho opatrila? Kým na ohník pretnem dreva, Ježiškovi budeš spievať. Leží svätý pán náš. Ten kráľov kráľ? Ten Mesiáš? On, ktorého vy hľadáte a vidieť si ho žiadate. Osol a vôl, dve hoviatka, celá jeho je čeliatka. Synu Boží, hoď ležíš na biednej slame, pozdrav k nohám ti skladáme. Ty si všeho míra kráľ? Kdeže je trón, zlatý tvoj? Kde si žezlo svoje dal? Korunu a ostrú zbroj? Krásne, Božie Jezuliatko, tu máš zlato, pacholiatko. Čím ťa môžem uctiť večný, tento drahý, vzácny čas? Kadidlo, hľa Bože večný, príjmi ako náš veľkňaz. Budem vždycky vzývať teba a ty príjmeš ma do neba. Ó, môj drahý Ježiško, viem, ako ťa uctiť mám. Ako dobrý čierny kráľ, my sú mirhy tebe dám. Ďakujem vám, dobrý králi, za tie dary, čo ste dali dieťatku môjmu milému, v chudobe narodenému. Ďakujem vám, králi milí. Veľmi ste nás potešili. Syn môj vám milosť dá, do srdc vašich radosť rozdá. Herodes tomu neveril, že sa Kristus pán narodil, sluhov do Betléma poslal, dietky vraždiť kázal. Ó, svätá rodina, prišla zlá hodina. Strašný kati Herodesa, mocného a zlého pesa, zabíjajú neviniatka do 2 rokov, pacholiatka. Vezmi Jozef, Jezuliatko, a s Máriou aj s dieťatkom na cestu sa rýchlo daj. Do Egypta utekaj. Je času málo, aby sa nám nič nestalo. Poviaž plienky do batôžka, nemeškajme ani troška. Ach, ako len krásne spinka. Zverujem ti môjho synka. Ťažká bude naša cesta do Egypta, z tohto miesta. Vezmi malé Jezuliatko, posadím vás na osliatko. A či tvoje nohy stačia toľkú cestu pešo kráčať? O dieťatko, aj o teba postarám sa ako treba. Kým cez hory, pusté zeme,
do Egypta mi dôjdem. Naše milé zhromaždenie, prosíme o odpustenie v predstavení, ak sa stalo, že vám niečo nevoňalo. No my sme sa z celej sily dobre záhradne snažili. A možno vám bolo milé toto dielo, Bohu milé.